poslednú hodinu pred zápasom samozrejme, že je tam aj určitá nervozita, ale už sa snažím koncentrovať úplne na to, čo sa bude odohrávať na tom ihrisku. Futbal tvorí veľké miesto v mojom srdci, v mojom živote a žijem vlastne pre futbal, čiže chcem byť stále lepší a chcem sa udržať medzi tými najlepšími. Je to tu o väčšom nasadení, oveľa rýchlejšie a celkovo tá atmosféra okolo toho klubu alebo okolo toho hráča je skvelá a robím všetko preto, aby som tu ostal čo najdlhšie. Tento nový model T90 je úplne iný, ako bol ten predchádzajúci a od prvého momentu, ako tú kopačku dám na nohu, sa v nej cítim pohodlne. Ja som mal ten svoj cieľ stále vytýčený už od mala a vlastne od 6 rokov viac menej každodenne som trénoval a robil všetko preto, aby som si splnil to, čo som si predsavzal. Každý futbalista sníva o to hrávať za najlepšie mužstvá v najlepších ligách, no a mne sa ten sen splnil a som šťastný.